Ahojte, pozývam vás na Slovensko-Český deň žehnania, ktorý sa uskutoční 19.6.2021. Žehnanie, dobrorečenie má veľký vplyv, pretože slová majú moc. Túžime povolávať dobré veci pre Slovensko a Česko, túžime vidieť zmenenú atmosféru v našich krajinách. Boh nám ukázal, že takáto zmena je možná cez požehnanie, keď budeme prehlasovať dobré veci. Pridajte sa aj vy. Natočte krátke video, v ktorom môžete požehnať svojej rodine, zamestnaniu, mestu či službe, v ktorej stojíte. Viac praktických informácií sa dozviete v popise k tomuto videu.